Takže čaute, vítajte pri takom videjku, kde vám poradím, ako ja stávam mob trapku, ktorá sa dá veľmi ľahko postaviť a nie je v tom problém. Takže ideme na to. Tak, budeme potrebovať cobblestone, kýbel vody a to je všetko, myslím. Tak, dáme si, ako začať. Dáme si do vzduchu 1, 2, 3, 4 bloky a postavím si takú ložinku. Nemusí byť až tak veľká, v pohode. Tak. Tak. Sem dáme sem. Pôjde takto pozdĺž. Tak, dáme takto sem. Som zvedavý, pokiaľ pôjde voda. A či je takto, OK. Takto keď to máte, tak takto toto si vykúpete. A takto spravíte. Tak. Tu už netreba nič. Dáme takto. Zajte slime boli, ale čo to je, neviem už, ale to nebudem. Ja mám trapku na serveri, keď si musím postaviť takto, ja to stavujem takto. Neviem ako vy. Tak. Tak, toto si už takto len spraviť, aby sem nikto nešiel. Tak, ste tu mali tmu. Takto. Tak. A teraz ešte toto. Tak. Čím skôršie, tým lepšie. Čím rýchlejšie, tým lepšie. Tak.
Ináč, neviem čo mám hovoriť do videa, tak preto je niekedy tak ticho, keď by ste sa čudovali, lebo bol som už unavený, ale chcel som to natočiť. A tak to dám tak. Takto. Tak. Dáme takto svetlo, aby sa dalo lepšie vidieť. To a sem do stredu, ja neviem, si nechcem, sem asi, toto je ten blok spawnovací, bo radšej takto, tak toto je ten blok spawnovací, napríklad na zombíky alebo tak, a to sem takto dáte tmu, a to sa budú automaticky spawnovať, ako takto ukážem. A ako takto sa budú spawnovať, to dám preč. Tak, sa budú spawnovať, tak takto budú popadávať sem. Tu musí byť tma pri tom. Tma, aby fungovalo všetko. Tak. Zoberiete meč. Takto. Tak a zabíjate. Tak. A od toho záleží, že keď tam máte jeden spawner, tak to ide pomalšie, keď viacej, tak to ide rýchlejšie. Tak. Tak. Toto by bolo asi všetko. Ja dúfam, že som vám v tomto pomohol. Komu sa ľúbilo, dajte like. Komu sa ľúbilo veľmi, tak dajte odber a pri ďalšom nejakom videjku sa uvidíme. Takže čaute.